Chceme legislatívny návrh na vystúpenie z NATO. Ktorú vy nakladáte na rozhovory, zabráni tým, o ktorých hovoril pán Švec, aby znemožnili našu prácu. Znemožní médiám, aby nás zablokovali. Každý jeden človek z vás osloví ďalšieho a o ďalšie 2 týždne nás tu bude 2000, o ďalší mesiac 10 000 a potom bude naša sila. Každý jeden človek, ktorý tu teraz stojí, tak ako minulý mesiac, tak ako minulý rok, má svoju silu. Ja vás prosím, nehovorme o tom, čo nechceme, ale o tom, čo chceme a ako to urobiť, aby tá energia bola vynaložená správne. To je všetko, ostatní už povedali dosť. Ani chvíľku! Ďakujem veľmi pekne. Iska do hnojiska! Chcem vás pozdraviť a pripomenúť a vlastne aj sám sebe, že čo tu vlastne robíme. Vážený, ja som bol jeden z mnohých, ktorý som štrngal s kľúčmi v 89. Chceli sme slobodu, chceli sme, aby nás